Takže čau, môj nome je Random Parkour a.k.a. Let's Play, sme ďalšie videa dneska. Sa hráme hru Benji Bananas, vlastne takto pizza a... sa to načítavadlo, ja mám to zatiaľ možno strihnúť. OK, už to je tu. Tap to continue. Aha, tu sa bam. Hold here, čo? Hold here. Bam. Wow, to je super. Land here. Congratulations. Hopla, super. Bam. Chyca. Už to je super, kamo. Bam, trampolína. Chytáš sa. Bum. Bereš takto krásne. Až bam. Woohoo. Ilumináti tam boli. Bam. Druhá krásna banána Walloway krát 2. Ideme ďalej. Bam. Chyca toho. Dobre, máme Spiky Plant, ja som retard. Čo to znamená Spiky Plant? Drž sa niečoho. Dobre, chytíš sa toho, bam, ideš. Poď. Ja vám idem teraz predstaviť túto hru, nebudeme z toho robiť sériu. Takže, ale môžeme z toho spraviť sériu, nehovorím, že nebudeme, hovorím, že nebudeme, ale môžeme, ale nebudeme. Chápete to? Bám! Ježiš, to je retardovaná hra. Prosím, drž sa niečoho. Prečo sa mi to tak seká? Chyta. Ježiš, to je taký retard. Dobre, a stále vysmátý. Dobre, skúsime dať 300 a potom sa nejako alebo skúsime dať 300. See without to continue. Ja to vypnem rovno. Yes, get bananas, dám si jednu hru a to je konec. Knew how to dive. To má tiež reklamy. Zabíte ma. Ježiši, OK, už mi to skončilo konečne, 30 sekúnd. Opäť, OK, ideme na to. Hold. Bam, nemusím sa nechytať tejto liány. Bam. Chyca. Bum. Chyca. Bam, ono mi to toho spomalí a potom mi to laguje, neskutočne. Chyca, nechytaj sa, až teraz sa chytí. Neviem, prečo si sa chytil toho, mal si sa chytiť iného. Bam! Trošku vyššie, poprosíme. Ďakujeme. Bum. Opa! A chytíme si túto lianu. Dum. End the game. Dobre. Takže, aby sme si zhrnuli, čo v tejto hre ide. V tejto hre ide o to, takto opička, neviem, aké meno je zvolíme, čo si vybrať sami. A dáte tak darček, musíte plniť questy, ktoré tu sú, potom môžete dať rôzne dáte questy rôzne, aby sa vám držalo viac masky, si tu môžete nechať. A to je všetko pre toto dielo. Sa páčilo, nezabudni dať like, odberám vám ešte nemá. Sa ti toto video veľmi páčilo, môžete ho zdieľať s kamarátmi. Ja sa budem ďalšie videa zatiaľ. Ahojte, čau.